No a na záver nášho sjazdu ma súdruhovia prehovorili, abych o sebe povedal voľaký vtip. Ja ho poviem, prečo nie? A ja sa dovedem zasmieť. No stala sa taká vec, že som usnul voľakde v takovom nejakom činžovnem, vysokém dome. Teraz sa mi zdalo, že som sa vyklonil z okna, abych sa podieval na našu rozvinutú socialistickú vlast a stalo sa mi, že som vypadol a zrazu slyším takový voľaký hlas, ktorý mi hovorí: Husáku, povedz, že komunisti sú svine. Ja som nič také nechcel povedať. Ďakujem. No ale vtip pokračuje ďalej, lebo ja som padal. Najnou som sa ocitol v 8. poschodí, v 7. poschodí aj v 6. No? A slyším, ktorý ten hlas mi hovorí: Husáku, povedz, že komunisti sú svine. Ja opäť som hovoril, že komunisti nesú svine, nič také som nechcel povedať. Ale keď som sa ocitol v 2. poschodí, v 1. poschodí, vedel som, že sa zem blíži, povedal som si, ja to poviem. Ja všechno poviem, lebo inak spadnem na moju socialistickú hlavu. Tak som povedal, že komunisti sú svine. No a najednou sa mi stalo, že som sa probudil na 14. zjazde komunistickej strany Československa. Ďakujem, môžete sa smať. Všetko.